Ja sa volám Katarína a vítam vás pri novom videu, kde mám pre vás pripravenú druhú časť nepopulárnych, až možno že kontroverzných názorov. Toto video som spojila so skúšaním nejakých noviniek, ktoré som si momentálne nakúpila a snažila som sa urobiť nejaké také jarnejšie líčenie s touto paletkou od Revolution Lenka Lul Celestian Dream. Takže najprv si predstavíme všetky tieto produkty, ktoré tu mám, aby som potom pri líčení už sa mohla venovať len tej téme. Budem používať primer od Essence Redness Reduce Primer, je to taký príjemný hydratačný primer, veľmi nemá vlastne schopnosť to stiahnuť to začervenanie, ale je príjemne hydratačný, takže ja ho celkom rada používam. Potom, ako som vám ukázala, od L'Orealu Infallible Fresh Wear Makeup, ktorý obsahuje SPF 25 vitamín C, ho mám v odtieni 110 Vanilla Rose, je mi trošku tmavší, ako môžete vidieť, ale toto je najsvetlejší odtieň, ktorý majú v našich drogerkách, takže potom som tam zobrala tento Infallible 3 Second Setting Mist v spreji. Takže toto si spolu vyskúšame. Včera som objavila v Actione od značky Max & More tento obrovský 22 gramový púder Pretty Peach Scented Setting Powder, ktorý ma maximálne prekvapil a uvidíte teda, aký bude. Mám tu aj novú licenku od Catrice Blush FR v odtieni Orange Fizz, takže tu tiež uvidíte v akcii. Obočie som si robila mojou klasikou Evelyn Brow Styling Soap Brow & Go, ceruskou Maybelline Express Brown. Ako korektor som použila tento korektor z Primarku Liquid Concealer. Ako som spomínala, tak na oči som použila túto paletku od Revolution v spolupráci s Lenka Lul. V živote som o nej nepočula, pozerala som si nejaké videá, myslím, že na TikToku robí svoj content, ale OK. Táto paletka sa volá Celestian Dream, naozaj veľmi, veľmi krásne balenie, stále 4 eurá, ja som ju kúpila v 101. Má takéto farebné, alebo takéto farebné odtiene sú v tej paletke, má aj zrkadielko, uvidíte líčenie. A použila som dve ceruzky, Evelyn Gelovú hnedu a Essence Long Lasting Eye Pencil v odtieni 17. Ako špirálu som použila túto hnedu Evelyn, pretože si myslím, že k takýmto líčeniam pastelovým svetlým určite lepšie sadne hnedá špirála. A na pery som použila kontúrku od Trendy Dab v odtieni 247. Je to tá klasická Contour and Glide. A ako rúž mám Fenty Beauty Stuna Lip Paint Untouched, takže naozaj taká krásna korálová jarná farbička. Teraz si myslím, že ju budem oveľa, oveľa viacej nosiť, pretože toto naozaj nie je farba na zimu. Takže predstavila som vám veci, s ktorými sa budem líčiť a poďme už teda na tie moje kontroverzné názory. Aspoň takto zľahka si zasponkujem vlasy a beriem si primer a hneď rovno začínam s tými nepopulárnymi názormi. Začnem tak zľahka. Pretože ja si myslím, že netreba brať kozmetické výrobky, produkty, ktoré vieme kúpiť v drogérii, za úplne všemocné. Vysvetlila by som to asi na tom príklade, že ak máte akné, používate všetky dostupné produkty s dostupnými aktívnymi látkami, ako je niacinamid, zino, kyselina salicylová a podobne, aktívne látky, a to akné sa vám v žiadnom prípade nelepší, tak nie, nehľadáme zase ďalší nový aktívny, ďalšiu novú aktívnu zložku, ďalší nový produkt, ale ideme ku kožnému lekárovi, pretože podľa všetkého to nebude problém na pleti, ale bude to problém niekde napríklad hormonálny alebo niečo podobné, alebo zápalové akné a tak ďalej a tak ďalej. Tým som chcela povedať, že produkty s aktívnymi látkami, ktoré si vieme kúpiť v drogérii, sú vlastne ako keby ekvivalentom liečiv, ktoré si vieme kúpiť v lekárni bez predpisu. To znamená, oni majú nejakú tú silu, nejako nám pomôcť s nejakým kožným problémom, ale nie sú všemocné. V žiadnom prípade nie sú všemocné. Keď máte napríklad nejaký kašel, tak idete si kúpiť do lekárne sirup. Beriem si tento Infallible Fresh Wear. Ja som ho už včera skúšala, je mi trošičku tmavší, ale nevadí. Ale keď vám ten kašel po týždni neprechádza, tak idete k lekárovi a dostanete možno antibiotika alebo niečo, čo nie je voľno predajne. Takže takto by sme mali, si myslím, postupovať. A
takto by sme mali, myslím si, postupovať aj pri kozmetických produktoch a pri problémoch, ktoré má naša pleť, pretože naozaj tie látky, teda tie produkty s aktívnymi látkami naozaj nie sú všemocné. Ešte koľkokrát je to vlastne aj nejako obmedzené legislatívou, že môže to byť len v určitej percentuálnej alebo v určitom percentuálnom zastúpení a všetko, čo je viac, tak už by malo byť na predpis, pretože podľa mňa aj tie rôzne produkty s kyselinami sú trošku také, nechcem povedať, že nebezpečné úplne, ale nie každý to vie používať a ako som už raz hovorila, tak už aj mne sa stalo, že som si spálila pleť retinolom, pretože však samozrejme pomáha to na vrásky, blablabla, akna a tak ďalej. Takže som si ho dávala každý večer a samozrejme, čo sa nestalo, zhorela mi pleť doslova do písmena. Takže potom som to musela liečiť a tieto produkty naozaj treba používať s rozumom, a keby všetko komplet, čo máme na pleť, bolo voľno predajné, tak nechcem si predstaviť, ako by s tým niektorí ľudia, niektoré ženy narábali, treba s nejakými tretinoidmi a tými silnejšími aktívnymi látkami, čo sa týka retinolov, ktoré sú naozaj len na lekársky predpis a treba aj vlastne kontrolovať to používanie. Takže ak máme na pleti nejaký problém, ktorý sa nelepší aj po tom, čo sme vyskúšali všetky aktívne látky, tak jednoducho je čas zájsť k lekárovi. Ja si dám trošku viacej toho korektoru aj cez viečka, pretože nie som si úplne istá, či tá paletka bude dostatočne pigmentovaná, takže aby mala trošku nejaký základ. Ďalšou pre mňa takou kontroverznou vecou, určite aj pre vás, je to, že ja si nemyslím, že kozmetika a špeciálne dekoratívna kozmetika je určená len pre ženy. Podľa mňa je určená pre každého, čiže aj pre mužov. A ja viem, že mnoho ľudí to berie tak nejako neúplne s vôľou, že muži sa líčia a maľujú, ale mne to problém nerobí, pretože pre mňa je líčenie, make-up, umenie, seba vyjadrovanie, nejde. Ja si nemyslím, že je to nejaké, dobre, zženšťovanie, OK. Ale pohovorím, pre mňa je to v prvom rade ten make-up, umenie a povedzme si na rovinu, tí chlapí sa v drvivej väčšine vedia naličiť oveľa lepšie ako my ženy, naozaj úplne nádherne a ani nikde nie je napísané, že ten make-up je určený výhradne pre ženy. Ja som videla možno, že asi pár mužov niekde na ulici, ktorí mali make-up nejaký, skôr teda make-up ako make-up, takýto teda krémový make-up, nejaký zapudrovaný, možno vytrhané, upravené obočie a tak. A nemala som z nich pocit, že by to bolo akože zlé. A ja napríklad mám veľmi, veľmi rada českého youtubera Omiho, ktorý teda je muž, ale líči sa, že absolútne nádherne. Chcela by som sa tak vedieť líčiť, hlavne to, že má, ja neviem, asi 21 rokov. Beriem si tento 22 gramový púder a idem ho vlastne teraz prvýkrát vyskúšať, takže som veľmi zvedavá, aký bude. A naozaj sa mi veľmi, veľmi páči jeho tvorba, aj celkovo, ako rozpráva o make-upe, ako sa vyzná v make-upe. A veľmi mu fandím, pretože on je naozaj talent, čo sa týka líčenia a make-upu. Nemyslím si, že teraz by ten make-up mal byť fakt výhradne určený len ženám. Zatiaľ ten púder vyzerá fajn a ja si ešte prepudrujem zvyšok pleti. Takže nevidím dôvod, že by sa museli líčiť alebo mohli líčiť len ženy. A aj to, že sú kozmetické produkty rozdelené na mužské a ženské, je podľa mňa akože v dnešnej dobe už zbytočné. Však ako prečo napríklad ja ako žena by som nemohla používať výrobky určené pre mužov, čo ja aj robím, čo určite ste už, keď ma sledujete, tak určite ste videli, že ja používam veľmi rada pánske dezodoranty, antiperspiranty, pretože mi viac fungujú jednoznačne. Napríklad raz som sa o tom rozprávala s jedným mužom a ten povedal, že má kamaráta, ktorý používa len dámske antiperspiranty, pretože tie pánske sú pre ne úplne teda agresívne, takže takisto používam aj šampón s kofeínom a takéto väčšinou nárast vlasov, ktoré je primárne určené pre mužov, ale
Že neviem, prečo by to ženy nemohli používať. A takisto dlhé roky používam žiletky na holenie pánske, takže beriem si tentokrát paletku od Benefitu Cheekleaders a po dlhej dobe idem do tohto Hula bronzeru, pretože už som ho naozaj veľmi dávno nevytiahla a je čas, keď mám túto paletku občas ju aj vytiahnuť a prevetrať. Urobím si trošku bronzer, ja to potom ešte štecom teda vyblendujem. Takže podľa mňa určite teda kozmetika je kozmetika. Ak má niekto záľubu v tej kozmetike, tak ako prečo by ju nemohol nosiť. Je toto trošku kontroverzné, ale myslím si, že také ešte pochopiteľné. Aj keď u nás v konzervatívnejších častiach Európy, ako je Slovensko a Česko, to nie je ešte príjmané nejak extra dobre. Ale ja sa držím toho, že moja sloboda sa končí pri slobode iného človeka. To znamená, že keď niekto chce ten make-up nosiť, kto som ja, aby som do toho rozprávala, čo môže a čo nemôže. Však ako... Pokiaľ mňa sa to nedotýka, neobližuje mi to, nech si ten človek, trebárs ten make-up nosí. A úprimne, nejaké prezliekanie a líčenie mužov do ženských kostýmov tu bolo od čias, ja neviem, starovekého Grécka myslím, kde neboli herečky a myslím, že všetky role v gréckych tragédiách alebo teda v gréckom divadle hrali muži, ktorí sa prezliekali za ženy. Akože už vtedy to bolo, takže nie je to žiadna novinka a bolo to aj predtým, bolo to začiat starovekého Grécka, Ríma, ide to vlastne celými dejinami a teraz my sa tu tvárime, ako keby to bolo niečo úplne, úplne nové. Si povedzme, že v období treba z renesancie alebo baroka boli naozaj tí muži zdobnejší, krajšie oblečení a používali viacej takých tých modnejších prvkov ako ženy, napríklad pančucháč alebo teda legíny. Začali používať prví muži, pretože im to bolo vhodné pri boji, trebárs, ak si dobre pamätám, teda, alebo pri jazde na koni alebo také niečo. Takisto vysoké podpätky prvýkrát tiež vlastne vymysleli muži a začali ich nosiť muži. Takže ja neviem, o čom my sa tu vôbec bavíme, že čo je pre ženy, čo je pre mužov. Ale dobre, toto je môj názor. A ja tu mám licenku od Catrice Blush Affair v odtieni Orange Fizz. Ja som išla po oranžovej licenke, pretože som chcela vidieť, ako to bude vyzerať na mojej pleti. Takže ja si vytlačím takýto žďobek na ruku. Vezmem si štetec, rozpracujem si to na tej ruke a dám si to teda sem. Ďalšou takou kontroverznou vecou je môj názor, že mali by sme si zvyknúť na to, že krása v dnešnej dobe už nie je vyhradená len tým, ktorí sa pekní narodili. Jednoducho už je tu nejaká plastická chirurgia, je tu nejaká estetická chirurgia, estetické zákroky a úprimne je to vymyslené ľuďmi pre ľudí. Tak ako prečo teraz sa máme tváriť, že všetci máme byť totálne prirodzení, nemáme využívať nejaké zväčšovania pier, nejaké botoxy, nejaké výplne, alebo ja neviem čo, hocičo, ako zrazu teraz ideme to veľmi hrať na prirodzenosť, ako nechápem. Už môže byť pekný v dnešnej dobe hocikto, kto má na to odvahu a peniaze. Si myslím, že tá licenka je veľmi pekná. Samozrejme, ono potom je trošku problém, že ten štandard krásy je pre každého iný a môže to naozaj vyzerať trošku zle niekedy, ale však samozrejme zase beriem rozjasňovať štikl. Je to pre každého, je to jeho osobná vec a keď chce tak vyzerať, tak ako kto sme my, že mu máme do toho rozprávať, či si tá žena má dať urobiť štvorky prsia a má si dať všade výplň alebo čo. Prečo? Prečo nie? Ja toto nechápem, že prečo majú potrebu cudzí ľudia sa vyjadrovať ku vzhľadu druhého človeka? Cudzí. Nehovorím, keby mi to povedal niekto z rodiny, OK, toto je už prehnané, nerob to, alebo neviem, chápem, OK, ale cudzí ľudia, vážne. Dobre, idem na tento setting spray, ktorý ja som už párkrát vyskúšala a vyzerá to super a veľmi sľubne. Trošku to smrdí a keď skoro otvoríte oči, tak to štípe, pretože je tam alkohol. Ale
Povedzte mi, prečo toto ešte nikto doteraz nevymyslel dať setting spray alebo fixačný spray do spreja, nie do toj pumpičky, ale do spreja. Úplne je to jednoduché na používanie, veľakrát tie pumpičky sú také, že musíte to stláčať, nejde to, zasekáva sa to. Prečo na toto niekto neprišiel skôr, veď toto je úplne skvelé. Na obočie nemám nič nové, takže beriem si tento Evelyn Brow & Go a Maybelline ceruzku. A najprv si teda obočie vyčešem a upravím si ho tak, ako som zvyknutá. A zase, úprava je stará ako ľudstvo samo a vždy boli nejaké štandardy krásy, ku ktorým sa tí ľudia chceli priblížiť. A povedzme si napríklad staroveký Egypt, to fakt, že riadne vyšperkoval, pretože tam už bolo komplet líčenie, úprava, parochne, vône, všetko tam už fičalo a fungovalo. A to bolo pred, ja neviem, 3000 rokov pred našim letopočtom. A my sa tu teraz chceme hrať na nejakú super prírodzenosť, ako vážne. Každá tá doba má nejaké tie svoje štandardy krásy, ku ktorým sa tí ľudia chcú priblížiť čo najviac. A teraz žijeme v dobe, keď jednoducho sa vieme k tým našim štandardom krásy priblížiť, že veľmi, veľmi blízko. Takže ako hovorím, kto má na to peniaze, kto má na to odvahu, ako prečo nie. Ak niekto trpí tým celý život, že má úzke pery, alebo sa mu nepáči jeho čamlina brady, alebo sa mu nepáči, ako mu začalo ovísať tvár, vrásky. Stojí to v dnešnej dobe už fakt málo a tak normálne zarábajúci človek si to vie dovoliť. Nie je to niečo pre celebrity alebo pre milionárov, ako ja neviem. Nevidím ja dôvod na to, aby sme to museli odsudzovať. A jednoducho zvykneme si na to, že doba pokročila tak, že už krásni ľudia nemusia byť len tí, ktorí sa taky narodili. Ďalší môj možno kontroverzný, nepopulárny názor je to, že celé hnutie body positivity je momentálne brané úplne inak, ako to bolo brané alebo myslené na začiatku, pretože ja si myslím, že ten body positivity, celý ten koncept toho bol skôr o tom, aby sme milovali svoje telo také, aké je, s rôznymi nedokonalosťami, s rôznymi pár kilami navyše, nejakými jazvami, pehami, striami, neviem, nedokonalosťami, hrubými stehnami, hrubými členkami, alebo neviem, s hocičím, malými prsiami. Jednoducho mať sa rada takú, aká som. Ale no, to by sme neboli asi my ľudia, keby sme to sa nesnažili zmeniť, takže z tejto body positivity, ako chvála Bohu, u nás ešte nie, dúfam, že to ku nám až tak nepríde, ale v Amerike sa z toho stala ako naozaj oslava obezity, čo je pre mňa úplne, úplne totálne na hlavu a nechápem to, ale vydávam, keďže veľa pozerám na kvôli kozmetike, hlavne sociálne siete, Instagram a hlavne teda na TikToku. Som dosť často, pretože teraz tam tie trendy sú asi také najviac viditeľné, najrychlejšie sa objavujú. Takže na TikToku a vydávam tam ľudí naozaj, ktorí sú to mladí ľudia, ktorí sú naozaj obézni, majú ťažkú obezitu, nie je to 5-10 kg naviac, ako trebárs mám ja, ale majú ťažkú obezitu, nič s tým nerobia. Tvrdia, že sú tak spokojní a ešte propagujú nezdravý životný štýl. Ja teraz nehovorím, že všetci musíme byť super fitness a jesť super zdravo, ale treba si uvedomiť, že týchto mladých influencerov sledujú hlavne mladí ľudia. A pre týchto mladých ľudí to naozaj môže byť veľmi, ako by som to povedala, nezdravé sledovať takýchto ľudí. Beriem teda konečne tú paletku Lenka Lul Celestial Dream. Veľmi som na ňu zvedavá, ale ja si myslím, že zoberiem najprv ešte takto paletku s neutrálnymi tieňmi a urobím si trošku nejaký základ, pretože bojím sa, že toto nebude úplne to, čo si predstavujem. A väčšina týchto influencerov povie, že ja sa tak cítim dobre, som zdravá, nerobí mi to problémy. Dobre, máš 21, 22 rokov, alebo ja neviem, 25. Samozrejme, že momentálne ti to problém nerobí, ale časom určite áno. A úprimne, ja si myslím, že keby ste hoci ktorému z týchto ľudí, ktorí majú obezitu, to nie je nadváha, to je obezita, a povedali by ste im, viete čo, stačí túto zjesť dve tabletky
a budeš chudá, budeš mať 60 kg. Nikto by to neodmietol. Každý jeden by chcel byť chudý, alebo teda vyzerať dobre, nehovorím chudý, vyzerať dobre, cítiť sa fajn vo svojom tele, nebyť obmedzovaný svojim telom, bez námahy. Takže ja už teraz nejdem rozoberať to, že prečo niekto sa rozhodne byť obézny, alebo kde sú tie vlastne korene, ale určite to nie je zdravé. Nie je to zdravé do budúcnosti žiť s takou nadváhou a určite to nie je v poriadku to propagovať. Beriem si už teraz túto paletku a ja neviem, oni v podstate sú tu iba dva lesklé tiene, takže ja by som išla do tejto Passion, nie, táto rúžová je lesklá, ok, ja idem do tejto Passion a mám zrkadlo tu, takže idem sa líčiť do nich. Ja idem do tejto Passion a mám zrkadlo tu, takže idem sa líčiť do nich. A teda o čom teda reálne tá body positivity a o čom by teda tá a o čom by tá body positivity mala reálne byť? Skôr o tom, že máme svoje telo milovať také, aké je, ako som hovorila s jazvami. Ja napríklad tiež mám jazvy po operáciách na kolenách. Duška redé, pretože ja som tým, ktorým sa robia keloidné jazvy, také zjazvené jazvy, jazvovité jazvy, neviem ako to presne nazvať. A tie jazvy sú akože také dosť veľké. A stretla som sa s ľuďmi, ktorí mi povedali, fuj, veď si to zakry. Ale prečo? Prečo by som to mala zakrývať? Je to moja súčasť, je to niečo, čo ja som v tom mojom živote prežila. Tú oranžovú vôbec na tých očiach nevidno. Ja som niečo vo svojom živote prežila a ja to beriem v podstate ako tetovanie. Spomienka na niečo v mojom živote. A neviem, nevidím dôvod, prečo by som ja si teraz tie jazvy mala schovávať. Takisto nejaké strie, alebo ja neviem, kde napríklad vzniklo to, že pehy sú škaredé. Ja neviem, pehy sú podľa mňa krásne, roztomilé, je to naozaj veľmi pekné, teraz je momentálne naozaj trend si robiť aj falošné pehy, ale stále sa nejako tým ľuďom, tým ostatnými, teda taký nepehatý, vysmievame. Absolútne netuším, kde to vzniklo, ako to vzniklo. Dobre, takže tá oranžová nič moc, idem do tejto ružovej. Vyskúšam ju dať sem dopredu, no to už vyzerá lepšie teda. A napríklad mne prídu ryšaví muži sexy. Neviem, ako som videla veľmi veľa ryšavých mužov a úprimne väčšina z nich bola dosť hot. Takže dúfam, že toto sa zmení a určite ryšaví ľudia nemajú dôvod sa hanbiť za svoje vlasy a za svoje pehy a o to vlastne v tom body positivity ide. Ja vám napríklad poviem jednu príhodu, ktorá sa mi stala nedávno. Beriem si ale teraz takýto detailnejší štetec a idem do tejto modrej, pretože si myslím, že nebude veľmi pigmentovaná. Ale idem do nej. No, dobre, dá sa to. A mne sa stala nedávno taká vec, ako viete, že cvičím, chodím do fitka, snažím sa dodržiavať stravu a tak. A nedarí sa mi schudnúť na tú moju váhu, ktorú som si ja vysnívala, že by som chcela mať. A bola som teda pri mojej doktorke reumatologičke, ktorej som o tom hovorila, s tým, že som si myslela, že ona mi nejako pomôže s tým, že mi povie nejaké rady, tipy, triky. Ona na mňa spustila akože dosť tak nahnevanie, až by som povedala, že jednoducho mala by som byť šťastná a rada, že pri tom, aký ja som ťažký reumatik, že dokážem cvičiť, že dokážem si to telo posilovať, že to telo naozaj funguje a robí mi dobre to cvičenie, lebo reálne áno, to cvičenie mi fakt robí dobre a je to pre mňa poprvé relax, po druhé cítim, že tie kĺby sú také, teda kĺby sú menej bolestivé, pretože sú posilnené tie svaly okolo kĺbov, tým pádom vlastne ide ten pohyb skôr cez svaly ako priamo cez kĺby. No a dosť mi teda tam naložila s tým, že mám byť šťastná, že je to tak, ako to je a nevymýšľať nad tým, že Ježiš Mária, teraz nemám, ja neviem, 65 kg, ako by som túžila. A mi povedala, že keď si mne prestane, pošla ma ku psychologovi. Takže ako dosť som bola z toho taká, najprv som, že čože. Dobre, pozerám na to, že čo by som tam mohla dať, ale
A ja by som chcela vyskúšať aj túto zelenú, takže idem do tejto zelenej. To sú prášivé tie tiene. A toto je krásne. A jednoducho, vtedy som si uvedomila, že naozaj moje telo, to, čo dokáže moje telo v tom fitku a ako napredujem a akú mám kondičku, je oveľa viacej, ako to mať nejako silenie na tej váhe, to moje vysnené číslo, pretože úprimne si povedzme, ja som už videla príliš veľa priznaní rôznych fitnessiek a dievčat, ktoré cvičia, ktoré potom povedali, že presne v období, keď som vyzerala najlepšie, keď si ma všetci chválili, som mala ťažké depresie a úzkosti a vtedy som mala hrozný vzťah so svojím telom a mala som poruchy príjmu potravy a tak. A teraz, keď mám síce možno o 5 kg viacej, ale cítim sa oveľa lepšie, zdravšie a tak. Takže k tomuto som sa nechcela dostať. Inak akože k tomuto len takú poznámku. Keď jete málo sacharidov, čo je vlastne nutné preto, aby ste sa nejako vysekali, tak sacharidy sú hlavné palivo pre mozog, takže nedivím sa, že mali psychické problémy, pretože ja som len raz na týždeň vyskúšala low carb dietu a mala som depresie, takže som s tým musela extrémne rýchlo prestať. Dobre, takže toto vyzerá zatiaľ tak, ja by som tam chcela dať jednu z týchto dvoch lesklých farieb, ktoré tu mám. Podľa mňa je veľmi dôležité mať sa rada taká, aká som a uvedomiť si, čo to naše telo dokázalo. Či už ste mamičky, máte deti, že to telo dokázalo naozaj donosiť a priviesť nový život. Máte treba nejakú chorobu, ako mám ja, napriek tomu dokážete fungovať. To telo vám to dovolí. Takže už len to je také, že naozaj veľmi, veľmi super pre nás, čo sme chorí a nehnajme sa zbytočne za nejakými chimérami typu chcem mať teraz toľko a toľko kil. Dobre, ja by som ešte rada použila aj túto farbu. Ona má také zľahka trblietky a neviem, či idem sem s ňou. Nie, to sa mi nepáči. Takže beriem si ešte raz toto a zoberiem si túto zelenú a idem s ňou semka. No, strašne sú prašivé tie tieňe. Dobre, poďme teraz trošku na vzťahové záležitosti a to, že podľa mňa, ako veľa ľudí hovorí, že vek je len číslo, vo vzťahu vek nie je len číslo, jednoznačne vek nie je len číslo a určite, ak by som mala partnera, ktorý by bol o 15 rokov hore dole k môjmu veku, teda ja mám teraz, budem mať 40, takže že by som mala, neviem, 25-ročného partnera alebo 55-ročného partnera. Ja si myslím, že veľmi rýchlo by sa ten rozdiel ukázal. Či už jednou stranou alebo druhou stranou, podľa mňa ako netrvalo by dlho a zistili by sme, že robí to niekde šarapatu. Podľa mňa ten rozdiel medzi partnermi do tých 5 rokov je úplne OK. Ideme ešte do tejto zlatej výzdom a dám si ju treba až toto trošku sem, nech to nemám úplne matné. Do tých 5 rokov je to také OK, že tí partneri majú približne to isté zažité v tom svojom živote, približne sú už rovnako vyspelí, ale ak máte partnera treba staršieho a dali ste sa s ním dokopy vo veku, kedy on mal, ja neviem, treba 35-40 rokov, že bol ešte aktívny, a zrazu teraz je z neho človek, ktorý vlastne potrebuje mať ten svoj kľud a tú svoju pohodu, tak podľa mňa je to úplne pochopiteľné, že v tomto veku už netúží po nejakých extra zážitkov, pretože reálne už si toho viac ako dosť zažil. Ja som si tu vzala aj takúto čiernu a hnedú ceruzku, ale ja si myslím, že použijem asi túto hnedú ceruzku a trošku si toto orámujem, aby to nebolo také, že úplne. A ten človek už, čo ja viem, ako aby som teraz brala, že nájdem si partnera, ktorý má 55 rokov, tak dobre, on môže byť nejak aktívny, ale ja si myslím, že ja som na svoj vek dosť aktívna a pre mňa vlastne nejaký deň, kedy by som sa nehýbala, tak je pre mňa taký deň, že stratený deň. Ja to napríklad ani neviem, že celý deň ležať v posteli, ja mám také dni možno, že 2 do roka, aj to som chorá, že nevládzem.
Ale ako náhle mi je trošku lepšie, tak už vymýšľam, behám, chodím, aspoň po tom byte, snažím sa niečo porobiť, pretože nejde o to, že by som bola nejaká vadná, že neviem oddychovať, ale ono to má asi súvis s tým, že ja keď som vlastne bola mladá, tak tá moja reuma bola veľmi aktívna a ja som chcela, nechcela, nútene som vlastne celú svoju mladosť, nechcem povedať, že stratila, alebo tak, aby to nebolo zase nejaké úplne také patetické. A jednoducho nemohla som robiť to, čo som chcela. Takže teraz to robiť môžem a robím to. Takže asi tak by som to v krátkosti povedala. A keby som teraz si našla staršieho partnera, ktorý okej, išiel by so mnou na bicykel, išiel by so mnou, ja neviem, do fitka, alebo ja neviem, ale ja viem, že on by už trebárs potreboval si sadnúť, neviem, sobotu po obede k telke, lahnúť si a spať, oddychovať, a ja nie. Alebo samozrejme, nemôžeme to teraz povedať, že všetci sú takí v tomto veku, ale beriem si teda modrú ceruzku a idem do vnútorného kútika. Ale tieto drvie ve väčšine tak. A trebárs, keby ja som si teraz našla mladého chlapca, čo poprvé mi to ani nejde cez ústa, a po druhé, a možno, že by ste sa čudovali, že koľkí mladí chlapci vyhľadávajú staršie, zrelé ženy, až mne to príde až na hlavu trošku. Ja neviem, ako ja každému takémuto chlapcovi, ktorý prejaví záujem o zoznámenie so mnou, poviem, že ja si syna nehľadám, ja si hľadám partnera, ktorým je seberovný, keď už teda. A ako hovorím, pre mňa je taký ten vekový rozdiel hore dole 5 rokov OK, ale určite nie 15 rokov. A keby som teda už mala toho mladého partnera, tak si myslím, beriem si hnedú špirálu Evelyn, tak si myslím, že ono by to skôr či neskôr bol problém ten vek, pretože tí mladí ľudia všeobecne skôr vyhľadávajú nejakú dobrodružstvo, zábavu, sú aktívni, potrebujú byť tam, hen tam, onam tam. A neviem, nejaké chaty a neviem čo. A pre mňa to už takáto zábava napríklad nie je. Akože OK, išla by som raz, dvakrát, trikrát, ale určite to nie je momentálne teda spôsob trávenia voľného času alebo voľného víkendu, ktorý by som si ja vybrala. Samozrejme, že by som to treba skôr tomu partnerovi párkrát dorobila, ale skôr či neskôr by bol z toho určite vo vzťahu problém. Takže áno, vek je len číslo, pokiaľ tí partneri majú približne rovnaký vek. Ako náhle tí partneri sú naozaj vekovo od seba ďalej, tak už si myslím, že by to bol problém. A to nechcem sa ani zaoberať nejakými takými intimnejšími záležitosťami. A to teda nebudem hovoriť, pretože nechcem, aby YouTube mi tu nejako blokol video alebo tak. Beriem si kontúrku Trendida v odtieni 2, 4, 7. A ešte som dám jeden kontroverzný názor, a to je, že žena, ktorá fajčí a ide po meste, že nesadne si niekde, je to škaredé. Neviem, ako by som to inak povedala, ale to je fakt, nie je to pekný pohľad, keď žena pekne upravená ide po ulici a drží v ruke cigaretu a popri teda tom, ako chodí fajči. Ono celkovo to fajčenie nie je pekná vec a ja môžem povedať, že ja som dlho fajčila, ja som fajčila Dobrých 10 rokov, možno už ani nefajčím, takže dosť dlho som fajčila, ale nikdy som nechodila popri fajčení, vždy som teda asi niekde sadla, alebo hoci kde jednoducho, ale fakt najhoršie a najškarečšie je, keď žena popri tom fajčení chodí. Dobre, beriem si naozaj takú jarnú farbičku od Fenty Beauty, o ktorej som hovorila, a asi myslím, že teraz tomuto farebnému líčeniu to fakt, že veľmi pôjde. A ešte čo sa týka toho fajčenia, za čo by som ja osobne úplne že vraždila, je keď vidím, keď niekto fajčí v aute a sedia tam malé deti. Ako to je extrém, to normálne je na pokutu, na políciu, úplná čistá katastrofa. To je za mňa, že
Absolútne, absolútne nie. Ja som líčenie dokončila, myslím si, že je to také zaujímavé jarné líčenie, aj keď tá paletka ma úplne nepresvedčila, avšak stála len 4 eurá. Ale poďme si ešte zhodnotiť tento Infallible Fresh Wear od L'Oréalu a zároveň aj tento Infallible 3 Second Setting Mist. Ako prečo mne nikto nepovedal, že tieto Infallible make-upy sú tak skvelé, ako ja som ho mala včera na sebe. Prakticky celý deň ja som ho vyskúšala, dala som si make-up, dala som si tento setting spray. To držalo ako zabetonované. Mne sa veľakrát stáva, že hlavne túto táto oblasť sa mi začne mastiť a lesknúť. Niekedy je do hodiny s niektorými takými fresh make-upmi, čo akože samozrejme čakám. Ale keď chcem mať naozaj tú pleťovku krásnu a dlho, že by mi vydržala pekná, tak toto bude určite moja prvá voľba. A ja môžem povedať, že tento make-up akože ale veľmi, veľmi mi pripomína Double Wear od Estée Lauder, že naozaj krásne, úplne zaschne, domatná zaschne. Toto to nádherne zasetuje, hovorím, ten nápad urobiť z toho sprej absolútne dokonalý. Neviem, prečo sa teraz na to nikto neprišiel. Tento púder od, teda z Action od Max & More, ako 22 gramový, púder za 2,50 a vyzerá to, že bude dobrý ten púder, nie je ani lesklý, dá sa s tým pekne zasetovať. Je trošku jemnejšie mletý, takže je viacej prášivejší, ale aj tá farba je taká akurát. Toto podľa mňa mi vydrží teraz momentálne asi najbližších 5 rokov, aj toto budem musieť používať každý deň. A licenka od Catrice Blush FR vo tieni Orange Fizz, veľmi, veľmi som s nej prekvapená, vyzerá veľmi pekne. Teraz na leto podľa mňa budú viacej fičať tieto oranžové licenky. Je to krásna farba, dobre sa s tým pracuje, vyzerá to na pleti prirodzene. A keď človek by si mohol myslieť, že tá oranžová bude taká kričiaca, ale k takým nejakým zlatým, do bronzová, trošku do oranžová, make-upom, tým letným, ktoré budeme nosiť, si myslím, že tieto oranžové licenky nám veľmi, veľmi pekne pôjdu. Takže dostali sme sa nakoniec týchto mojich kontroverzných, nepopulárnych názorov. Ja pevne verím, že mi napíšete, že aspoň s jedným z tých mojich názorov súhlasíte, pretože ja viem, že moja hlava pracuje trošku inak, ako pracuje väčšine ľudí. Takže veľakrát mám na veci úplne iný názor, ako má väčšina. Ale nevadí, ja som sa s tým naučila žiť. Hlavne v prvom rade je pre mňa to, ako som povedala, moja sloboda končí pri slobode druhého človeka. Toho sa držím celý život, takže nech si každý robí, čo chce, pokiaľ sa to nedotýka mňa a mojej rodiny. A chcela by som vám poďakovať za každý váš odber, komentár na tomto kanáli a keď používate Instagram, tak tu máme moje instagramové konto, ak ma začnete sledovať, tak veľmi, veľmi mi to pomôže. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz. A dúfam, že sa vidíme čo najskôr pri ďalšom videu. Majte ešte pekný deň. Ahojte.